Zdravím všetky Davidov a Davidkovce a sem tu v lese, sem tu s Mišinou, s Torixem a s Danielom. A práve pôjdeme do hlbokého lesa. Sme tu. Poďme. Ten strom? Tam ja už ho vidím. A ten čierny. Čierny? Ten tam je. Tu. Tam je za ním. Ja tam neviem, ja idem, no ten tam. Hej. No, kde za mnou? Ja. Musíme to obísť. Co? Musíme to obísť. Musíme to nás obísť. Tu je diera. Dierka. Je strom. Ja som tu v poho. To je ksi. To sú dva stromy. A tam sú ďalšie. Vlastne sú dinosaury. Jasné. Dinosaury už dávno vyhynuli. Kvôli výbuche sopky a padnutí meteorita. Kde ideme? Tak ešte ma ani nevideli. Že to ich si, ja už mám niekoľko videí na YouTube. No. A jo, tak. A čo budeme robiť? Ideme sem. Ideme to robiť, Davida. Ja som chodí na to, čo sa mi seba. Ale čo je hen tam to biele? Čo? To je naša chata. To je naša chata. Kde je sneh? Čo si šaš tej chata? Ideme hen tam, kde sú tie trny. Áno, aby bola sranda. Áno, ideme. My tam ideme. Tak choďte si za sebou. A my ideme s Danielom do tých trňov. To Xy a Mišane, choďte do svojou cestou. Ty kokos. Hrenče, Mišo sa tam zase strete. No, a potom bude, ukáže, tu. Čo máme? Tu je Mišan a Torix. Pane Bože, čo tu je? Aha. A tu je Danielo. Vole. Oni nás nevidia. Toto nevidia. A končíme sa. 3, 2, 1. Teraz.